Zdravím všetkých vegánov aj nevegánov. Tento týždeň bol, čo sa týka noviniek, celkom chudobný, ale predsa len jedna vec trocha vyčnieva. Slovensko sa po voľbách rozhodlo, že bude smerovať na východ, čo má ale presah aj do vegánstva. Nový minister životného prostredia plánuje po vymenovaní svoju prvú pracovnú cestu do Moskvy, aby sa osobne ospravedlnil Vladimírovi Putinovi za to, že Slovensko poskytlo pomoc napadnutej Ukrajine, potom čo na ňu Rusko zahájilo inváziu. Zároveň chce presadiť povinné referendum o vystúpení Slovenska z EÚ a z NATO. Z hľadiska vegánstva mu zabíjanie zvierat prináša osobné uspokojenie, keďže je vášnivý poľovník. Popiera existenciu klimatickej zmeny a globálneho otepľovania. Medvede na Slovensku označil za biologickú zbraň, ktorú na nás nasadil Brusel. Preto chce všetky medvede vystrieľať. Ekológom a ochrancom prírody sa vyhráža fyzickým násilím, prípadne ich chce vešať. O metáne hovorí, že je to obyčajný plyn, ktorým sa nemáme zaoberať, pretože keby sme sa ním zaoberali, tak by sme museli zničiť veľkochovy na Slovensku a to on nedopustí. Prezidentka však tohto človeka odmieta vymenovať za ministra životného prostredia a tak prichádzajú relevantné otázky. Ľudia sa v slobodných voľbách rozhodli, že chcú ísť na východ, ničiť životné prostredie a chrániť veľkochovy. A len preto, že má prezidentka iný názor, tak je otázne, či môže zasahovať proti vôli ľudí. O tom bude rozhodovať s veľkou pravdepodobnosťou aj ústavný súd, či má prezidentka dané právomoci a pokiaľ áno, tak potom prečo vystúpila len proti jednému ministrovi, keďže podobne toxických nominantov za ministrov je v návrhu väčšina. A aby sme nezostali len pri jednej krátkej správe, tak si môžeme dať ďalšiu časť z vegánskej cesty. Zdravím vás na vegánskej ceste. Minule sme sa rozprávali o príjme vápnika, aké sú dobré zdroje, o rastlinných mliekach, koho to zaujíma, pozrite si predchádzajúce video. Odkaz bude v popisku. V každom prípade podľa štúdií príjem vápnika nemá až taký dopad na lámavosť kosti. Respektíve, keď sa v štúdii skúsilo navyšovať množstvo vápnika, nemalo to dopad na menšiu lámavosť kosti. Zostala na rovnakej úrovni. Osteoporózou trpí každá tretia žena po 50-ke a asi každý šiestý muž. Ako je to však možné, keď majú väčšina ľudí má dostatočný príjem vápnika? Už sme si hovorili, že ten príjem vápnika nemá až taký dopad na lámavosť kosti. Začneme vstrebateľnosťou vápnika, teda zbytočne máte dobrý príjem, keď nemáte dobrú vstrebateľnosť. Na to vplyvá viacero faktorov, viacero vitamínov, tie však dokážete získať z bežnej stravy, keď máte dobrý vyvážený jedálniček, ako zásady vegánskej stravy, o tom si budeme hovoriť v samostatnom videu, tak sa nemáte čoho báť. Je tam však jedna vec, jeden vitamín, ktorý bol donedávna dosť podceňovaný, a to vitamín D. Na Slovensku trpí nedostatkom vitamínu D až 90% ľudí v zimnom období. Ako je to však možné, keď sa hovorí, že bohatým zdrojom vitamínu D sú mäso, mlieko a vajcia, hlavne vajíčka sa dávajú ako dobrý zdroj vitamínu D. Keď si to pozrieme, tak jedno vajíčko obsahuje asi 40 medzinárodných jednotiek vitamínu D. Odporúčania sú dnes okolo 800 medzinárodných jednotiek, ale najnovšie štúdie ukazujú, že je to stále nedostatočné a ideálna hodnota je okolo 2000 medzinárodných jednotiek vitamínu D denne. Nemali by ste však prekračovať nejakú hladinu 4000 medzinárodných jednotiek. Keď si to rozmeníme na drobné, tak denne by ste mali zjesť asi 50 vajec, aby ste naplnili potrebnú dávku vitamínu D. Vitamín D si vie telo teoreticky vyrobiť hlavne v letných mesiacoch, a to zo slnka. Stačí vám teoreticky nejakých 15 minút na slnku, kde máte odhľadnúť tvár a ruky a mali by ste získať dostatočnú dávku vitamínu D na daný deň. To však platí v mesiacoch tak od mája do nejakého septembra. Potom má už slnko taký sklon, že vám vitamín D nevyrobí. V zimnom období je preto dobré vitamín D suplementovať, hlavne vegánsky vitamín D, lebo ten živočíšny, keby ste vedeli, ako sa vyrába, tak určite by ste taký nechceli. Sú samozrejme ľudia, ktorí odmietajú suplementáciu a keď chcete teda iný spôsob, ako doplňať vitamín D, tak fantastický spôsob sú huby sušené na slnku. Tie sú veľmi bohatým zdrojom vitamínu D. Dávajte si však pozor, tie huby, ktoré si kupujete v obchode, tie nie sú sušené na slnku, takže tam veľa Dčka teda nezískate. Ďalšou oblasťou, ktorej by sme sa vedeli venovať, je zase vylučovanie vápnika z tela. Aj keď budete mať dobrý príjem vápnika, aj keď budete mať dobrú vstrebateľnosť, na ktorú vplýva napríklad aj cukor, ktorý to zhoršuje, tak stále môžete mať problémy so zdravím kostí. Pretože je tu oblasť vylúčovania vápnika z tela. Tam koluje viacero mýtov,
Ono často sa hovorí a prezentuje, že káva odvápňuje, veľa ľudí to hovorí, veľa ľudí tomu verí. A ono to je aj nie je pravda. Káva, áno, naozaj reálne odvápňuje, vylučuje vám vápnik z tela a pri jednej káve sú to asi 4 mg. Keď si vezmete, že denne by ste mali prijať okolo 1000 mg vápnika, tak tie 4 mg sú naozaj zanedbateľné, aj keby ste pili 5 aj 10 káv denne, tak je to absolútne zanedbateľná hodnota. Čo už má vplyv na vylučovanie vápnika je zase mäso a mliečne výrobky. Tam dochádza, ono sa hovorí k nejakému prekysľovaniu organizmu, ako telo potrebuje fungovať na nejakom pH, tak vtedy vylučuje vápnik a jednoducho vyrovnáva to pH a tam vlastne dochádza k väčšej spotrebe vápnika. Takže hlavne mäso a mliečne výrobky je z hľadiska zdravia kosti problém. A teraz napriek tomu, že máte dobrý príjem vápnika, napriek tomu, že máte dobrú vstrebateľnosť vápnika, napriek tomu, že si zabezpečíte, aby sa vám nevylučoval vápnik z tela, napriek tomu môžete mať veľké problémy s ľamavosťou kostí. Pretože je tu ďalšia oblasť a to je záťaž kostí. Vy keď svoje kosti nezaťažujete, tak telo nemá dôvod ukladať si vápnik do kosti. Veľakrát aj ľudia, ktorí sú objemnejší, alebo ako by som to nazval, ktorí majú vyššiu váhu, tak väčšinou majú aj pevnejšie kosti. A to je z toho dôvodu, že len tá samotná váha toho tela vplýva na tú kostru a telo sa bráni a tie kosti spevňuje. Vegáni majú vo všeobecnosti nižšie BMI oproti karnistom a preto tam je aj zvýšené riziko, povedzme, ľamavosti kostí. To je dobrý nejaký silový tréning, nejaké silové cvičenie s vlastnou váhou, s činkami. Dajte si však pozor na športy, ako je plávanie alebo bicyklovanie. Tam nie je vplyv na posilňovanie zdravia kostí, pretože tam kosti nezaťažujete. Dobrý v tomto napríklad beh, tam ale pozor na kĺby, hej, takže zvolte správnu techniku behu, aby ste si zbytočne nezaťažovali kĺby. Prečo tu zdravie kostí vlastne preberám? No ono je to z toho dôvodu, že zistiť, či máte alebo nemáte dostatok vápnika, či máte alebo nemáte pevné kosti, nie je až také jednoduché. Chodí sa na krvné testy a z krvných testov sa zisťuje hladina vápnika v tele a z toho sa určuje často, či máte alebo nemáte dostatok vápnika. Problém v tejto oblasti ale je, že vy v tej krvi budete mať skoro stále rovnakú hladinu vápnika, že pokiaľ by klesla, tak telo si jednoducho vezme z tých kostí, lebo telo potrebuje fungovať, potrebuje mať stále v krvi nejakú hladinu vápnika. A zisťovať hustotu kostí, na to sú nejaké metódy, ale sú drahé a nie úplne presné. Preto by ste mali dodržiavať tieto zásady, aby ste mali dobré zdravie kostí. Keď to zhrniem, na začiatok mali by ste mať dobrý príjem vápnika, to preberám v prvom videu. Potom dávajte si pozor na vstrebateľnosť, hlavne si ošetrite ten vitamín D, aspoň 2000 medzinárodných jednotiek denne. Pozor na vylučovanie, kávy sa nemusíte veľmi báť. No a potom cvičte nejaké záťažové cvičenie s činkami, s vlastnou váhou a tak ďalej. Zaťažujte svoje kosti, pretože inak telo nemá dôvod ukladať si vápnik do kosti. To by bolo všetko k tomuto videu. Keď nie ste vegáni, nie je dôvod, aby ste s tým nezačali. Majte sa.